8 mesiacov po vydaní HD verzie Crystal Caves vydáva štúdio Apogee svoj ďalší remaster, Secret Agent. Vytvorilo ju rovnaké štúdio Ember Heart Games. Originálna verzia vyšla 1. februára 92 na DOS, čiže už to bude takmer 30 rokov, čo hra vyšla. A myslím, že sa môžeme tešiť aj na ostatné tituly od Apogee. Minimálne na ich niektoré úspešnejšie plošinovky ako Biomenace či Duke Nukem. Hneď na začiatku musím povedať, že aj tento remaster sa podaril. Na Steame aj GOGu si ho môžete kúpiť za 6,59, pričom odporúčam verziu na Steame, kde sa dajú stiahnuť aj užívateľské levely. A aj vy, ak nejaký v priloženom editore vytvoríte, môžete ho s ostatnými hráčmi zdieľať. Je tu výber obťažnosti, štatistiky vášho prechodu, rebríček najlepších hráčov, achievementy a autori pridali hudbu, ktorá v pôvodnej hre nebola. Pôvodnú hru som nikdy nedohral, no tento remaster mi príde oveľa lepšie hrateľný aj vďaka plynulejšiemu pohybu. Beží na engine Unity, podobne ako Crystal Caves HD, a autori museli celú hru kompletne vytvoriť odznova. Príbeh je vcelku jednoduchý. Hráč ovláda tajného agenta, ktorý sa volá Agent 006,5, s ktorým bojuje proti diabolsky zlej organizácii DVS. Tá ukradla blueprinty od orbitálnej laserovej zbrane Red Rogue Rover. Tieto blueprinty sú rozmiestnené po 3 ostrovoch, takže v hre sa pozriete do 3 epizód. Remaster pridáva 4. finálnu epizódu, v ktorej budete bojovať proti hlavnému bossovi celej organizácie. Táto 4. epizóda pridáva veľa nových mechaník a nepriateľov, o nich si povieme ďalej. Pred samotným hraním si môžete vybrať obťažnosť ako v Crystal Caves. Na easy budete mať oveľa viac života, ale budete získavať menej bodov do skóre. Na hard budete mať naopak o 1 život menej a budete dostávať o 50% viac skóre. Ja som šiel cestou normálnej obťažnosti, ktorá bola aj v originálnej hre. Po vybratí epizódy a obťažnosti sa ocitate na ostrove, kde je 15 pevností a levelov, ktoré musíte prejsť, aby sa vám otvorila posledná 16. Tieto levely môžete prechádzať nelineárne a podobne ako v Crystal Caves si môžete vyberať sami, v akom poradí ich prejdete. Secret Agent je oveľa ťažší než Crystal Caves, čo sa týka level designu a čo máte v leveloch celkovo robiť. Je tu veľmi veľa nepriateľov, máte obmedzený počet nábojov, takže musíte hľadať muníciu a niektoré povrchy ako voda či kyselina vás môžu inštantne zabiť. Úlohou v každej úrovni je nájsť satelit, ten zničiť, potom nájsť výbušninu, ktorú si otvoríte východ z úrovne. Popri tom hľadáte červené, modré alebo zelené kľúče, disketou vypínate laserové polia, vozíte sa po pohybujúcich sa plošinách a celkovo sa snažíte prežiť všetky nástrahy. Na klasické obťažnosti máte 3 životy, čo je dostatočne veľa na to, aby ste prežili. Prvé 3 epizódy sú celkom jednoduché, no 4. nová epizóda ma dosť potrapila a v niektorých leveloch som často zomieral. V úrovniach sa budete často vracať, pretože si budete odomýkať zamknuté dvere a otvárať si tak nové časti v leveli. Levely epizód sú pomenované podľa filmov a televíznych show, ktoré boli v tom čase populárne. Prvá je pomenovaná podľa filmu Hon na ponorku z roku 1990, v ktorej hral Sean Connery. Druhá podľa amerického sitcomu Gillianov ostrov a posledná tretia originálna epizóda podľa bondovky Dr. No z roku 1962, kde opäť hral Connery. Štvrtá epizóda je zase podľa akčnej komédie Špión, ktorý mi dal kopačky. Level design úrovní je excelentný, úrovne pripomínajú jedno veľké blúdisko, v ktorom sa autori mohli vyhrať. Každý level má svoje originálne pozadie a zasadenie, takže sa hráč nenudí ani vizuálnym štýlom. Levely jednotlivo nejdem rozoberať, pretože ich je strašne veľa a to, čo v nich robíte, sa nemení. Trochu si rozoberieme nepriateľov, power-upy a čo všetko budete zbierať. Čo sa týka bonusov, najväčší boost 25 000 bodov dostanete, keď prejdete level bez straty života. Ak nazbierate slovo spy v správnom poradí, dostanete 10 000. Môžete zobrať vlajku na stožiari, tá vám dá tiež 10 000. Potom tu sú rôzne menšie predmety, ktoré dajú od 100 do 1000 bodov a keď chytíte padajúci balík peňazí, dostanete 5 000. Aj za nepriateľov dostávate body, takže ich likvidujte. Nepriatelia sú väčšinou robotickí, najviac budete stretávať vojaka, ktorý sa po každom výstrele zmení na slabšieho a pomalšieho. Jeho 5. a 4. stupeň strieľa, 3. hokejista je rýchly a 2. a 1. nepredstavuje žiadny problém. Po zabití z nich spadne rakva, ktorú môžete zobrať a tá vám dá ďalší bonus. Potom tu je mechanický pes na kľúčik, menší lietajúci roboti a lezúci po stene s nepríjemným laserom. Je tu jeden, ktorý po zničení vybuchne na obe strany.
Tiež tu je veľmi veľa pascí, ktoré vás môžu zabiť, ale najnebezpečnejšie sú pichliače, ktoré sa vždy objavia tam, kde to najmenej čakáte. No a potom míny, tie sú tiež nepríjemné. Našťastie ich ale nie je veľa. Power-upov v prvých 3 epizódach moc nenájdete. Je tu jeden na zrýchlenie alebo spomalenie pohybu, potom budete môcť rýchlejšie strieľať a to je mimochodom trvalý efekt, ktorý trvá celú epizódu. Potom sú tu okuliare, ktoré ukážu neviditeľné plošinky. V 4. epizóde prídu 2 nové špeciálne power-upy alebo skôr predmety. Prvým je potapačské oblečenie, takže môžete v krátkom čase plávať pod vodou. Tam nájdete skryté poklady, no pozor na žraloka. Druhým je jetpack, s ktorým sa preletíte po úrovni a dostanete sa aj do vesmíru, čo bolo super. A je tu plno nových nepriateľov, napríklad menší pes, ktorý je rýchlejší a keď vás uvidí, rozbehne sa k vám. Potom tu sú robotické míny, ktoré na vás spadnú a následná tlaková vlna vás môže zraniť. Ďalej robotický dron s laserovou zbraňou a pavúk, ktorý sa dokáže zneviditeľniť. Toho som už nezabíjal a len obehol, pretože som mal v celej 4. epizóde málo nábojov. Kvôli týmto veciam, ťažšej obťažnosti a novým nepriateľom sa oplatí nová 4. epizóda zahrať. A na úplnom závere si zabojujete s bossom. Trochu mi trvalo priznať to, čo mám robiť, pretože autori do hry pridali novú mechaniku. Musíte vystreliť energiu z nabitého generátoru, keď bude nad ním boss prelietavať. Tým bude nakrátko omračený a vy ho môžete zraniť. Nedá sa strieľať hore, preto budete musieť vyskakať na plošinky a odtiaľ do neho strieľať. Keď sa naučíte jeho jediný útok, dá sa zničiť aj na 2 vystrelenia z generátora. Súboj je výborný, len je škoda, že je v hre len jeden. A tak buďme radi aspoň za to. Ako som odporúčal Crystal Caves, tak odporúčam aj tento remaster. Secret Agent ma veľmi bavil. Dohral som ho za nejakých 6 hodín, plus tu máte Steam Workshop, kde nájdete nové užívateľské mapy, alebo si sami môžete nejaké vytvoriť. Tak choďte podporiť Apogee a kúpte si ich hry, aby mohli vydávať a obnovovať ďalšie staré hry, ktoré tak všetci milujeme.